Ahojte, moje meno je Matej Vanoch a v tejto prezentácii vám poviem niekoľko zaujímavých vecí o programe Erasmus+, ktoré sme zistili vďaka dlhodobému výskumnému projektu s názvom REI. Čo znamená skratka REI? Vznikla z označenia Research Based Analysis of European Youth Programs, čiže výskumná analýza európskych programov pre mládež. Za výskumnými aktivitami stojí sieť národných agentúr zodpovedných za program Erasmus+ pre oblasť mládeže a výskumných inštitúcií zo všetkých zapojených krajín. Povedzme si najprv, ako to celé vzniklo. Bolo to v Innsbrucku v lete roku 2008, v predvečer futbalového zápasu Rusko-Švédsko, ktorý sa v rámci Eura 2008 odohral na miestnom štadióne. Neďaleko neho sa stretli zástupcovia národných agentúr zo 6 krajín a dohodli sa na tom, že spoja svoje sily a kontakty a začnú iniciatívne zisťovať, čo vlastne program, vtedy ešte Mládež v akcii, prináša mladým ľuďom. Mimochodom, Rusi vyhrali 2-0, čo však nezabránilo tomu, aby si sieť REI zvolila za svoje farby modrú a žltú. Viete, čo má spoločné REI s Google Chromom, Androidom a streamingovou službou Spotify? Všetky vznikli v roku 2008 a všetkým štyrom sa darí aj v roku 2021. REI sieť sa postupne rozrástla a v súčasnosti utvorí už 32 krajín. Na mape sú znázornené ako modré. Hlavnou myšlienkou projektu bolo od začiatku kontaktovať účastníkov podporených projektov a vedúcich skupín a zistiť od nich, či sa vďaka projektu niečo naučili. Ako to už býva pri tvorbe dotazníka, z jednej otázky nakoniec boli dva samostatné dotazníky a v každom viac ako 50 otázok. Postupne k tejto hlavnej výskumnej aktivite pribudlo aj niekoľko menších, bočných projektov, tým sa však v tejto prezentácii venovať nebudeme. Budeme sa venovať výsledkom, ktoré sme získali od slovenských účastníkov projektov. Analyzovali sme odpovede 1685 účastníkov a 353 vedúcich skupín, ktorí sa zúčastnili v rokoch 2014 až 2020 mládežníckej výmeny, dobrovoľníckej služby, mobility pracovníkov s mládežou alebo štrukturovaného dialógu. Na obrázku vidíte návrh prvého dotazníka, ktorý však bol zamietnutý. Cieľom výskumu bolo pokryť tieto témy. Získané vedomosti, zručnosti, hodnoty a postoje, dopad na organizáciu, profil respondentov, inklúzia, dlhodobé skúsenosti s projektom a implementácia a administrácia programu. Ku každej téme si povieme niečo zaujímavé. Takto nejako si môžeme predstaviť typickú účastníčku projektu. Zistili sme, že najčastejšie ide o mladú, 23-ročnú ženu, ktorá chodí na vysokú školu. Pochádza z väčšieho mesta a patrí do strednej vrstvy. O programe sa prvýkrát dozvedela od svojich priateľov. Keď sa rozhodovala o tom, či využije príležitosť zúčastniť sa konkrétneho projektu, najviac ju motivovala možnosť získať nové skúsenosti. Vďaka projektu sa dozvedela nové informácie o kultúrnej rozmanitosti, ktorej hodnotu dokáže oceniť viac ako pred projektom. Naučila sa, ako vychádzať s ľuďmi z odlišného kultúrneho prostredia. Hodnota sebarealizácie sa pre ňu stala omnoho podstatnejšou, ako to bolo predtým. Keď sa vrátila domov, dala si záväzok, že sa zlepší v cudzích jazykoch. Ako to naozaj dopadlo, to už nevieme. A toto je zasa typická vedúca skupiny. Má 30 rokov, vysokoškolské vzdelanie, je zamestnaná, avšak nie v organizácii, ktorú zastupovala v projekte. Prácu vedúcej skupiny robí zadarmo. V minulosti sa už zúčastnila projektu ako účastníčka, v pozícii vedúcej skupiny už bola pri 7 projektoch. Vďaka týmto skúsenostiam sa naučila lepšie komunikovať s ľuďmi zo zahraničia a vie omnoho lepšie vychádzať s ľuďmi z odlišného kultúrneho prostredia. Je motivovaná ešte viac sa zlepšiť v cudzích jazykoch a začala viac oceňovať hodnotu kultúrnej rozmanitosti. Najväčším prínosom pre jej organizáciu bolo získanie nových kontaktov a nadviazanie partnerstiev so zahraničnými organizáciami. Hovorí, že proces predkladania žiadosti bol celkom jednoduchý, avšak samotné napísanie projektu bolo náročnejšie. Záverečnú správu zvládla vypracovať bez väčších problémov. O ktorých témach sa mladí ľudia vďaka projektu naučili niečo nové? Najviac účastníkov označilo dve témy. Išlo o kultúrnu rozmanitosť a mládež a prácu s mládežou. Naopak, najmenej nových poznatkov získali mladí ľudia o národnej politike mládeže. Pozitívnym zistením je, že len necelé 2% opýtaných uviedlo, že žiadne nové poznatky nezískali.
Čo sa mladí ľudia najčastejšie vďaka projektom naučili? Z ponúknutých možností účastníci najčastejšie označili tieto tri. Ako vychádzať s ľuďmi z odlišného kultúrneho prostredia, komunikovať s ľuďmi, ktorí hovoria inými jazykmi a schopnosť spolupracovať v tíme. Pri vedomostiach aj zručnostiach sme zistili, že najmenej sa toho naučili najmladší účastníci, ktorí ešte nemali 18 rokov. Nevieme, čo je za tým, jedným vysvetleným môže byť, že sa neplnoletá mládež jednoducho na projektoch naozaj skôr sústredí na iné, povedzme, menej podnetné aktivity. Inou možnosťou je, že si jednoducho najmladší participanti v takej miere neuvedomujú, čo všetko sa na projekte naozaj naučili. Viaceré rozdiely boli zistené aj pri porovnávaní rôznych typov aktivít. Napríklad účastníci mládežníckych výmen vo väčšej miere uvádzali, že sa lepšie naučili vyjadriť svoj názor v diskusiách a komunikovať s ľuďmi, ktorí hovoria inými jazykmi. Naopak, dobrovoľníci sa zase viac zlepšili v schopnosti samostatne plánovať a realizovať vzdelávanie. Moje meno je Tony a v roku 2017 som sa zúčastnil ročného projektu Európskej dobrovoľníckej služby v Estónsku. Názov môjho projektu bol Time for Challenge a mojou vysielajúcou organizáciou bola organizácia Mladý Info. Ako to býva pri všetkých projektoch, začiatky bývajú naozaj ťažké a náročné. Tak to bolo aj u mňa, keďže odchádzal som na projekt s tým, že úroveň mojej angličtiny bola približne A1. Počas tohto projektu som sa však naučil plynulo komunikovať v angličtine. Trvalo to asi 3 mesiace, kým som bol schopný vyjadriť svoje myšlienky, pocity, postoje, názory. Skrátka podať to, čo mám na srdci, dať v podstate na jazyk. Veľkú vec, ktorú ma naučil tento projekt, bol to, že chladnička sa sama nenaplní. A v podstate naučil som sa prijať zodpovednosť za svoj život, naučil som sa plánovať si veci, naučil som sa postarať sám o seba. A naučil ma tento projekt aj to, že ako riešiť konflikty, ako zvládať proste nedorozumenia, ako si ich vysvetliť v pokoji a v kľude. Ako v podstate rešpektovať odlišné kultúry, odlišné názory, odlišné hodnoty ľudí. Bola to jedna z najťažších častí v rámci môjho projektu. Takisto som sa naučil lepšie organizovať si svoj čas. Naučil som sa time management, naučil som sa spravovať si svoj život. Budoval som si svoje hodnoty, budoval som si svoje postoje. A vďaka projektu som zistil, kto som, čo od života chcem a kam chcem, aby sa môj život uberal. Vďaka projektu som zistil to, že práca s mládežou je fajn a práca s mládežou ma baví, ale chcem ju posunúť na ďalšiu úroveň a chcem ju posunúť ďalej. A vďaka tomuto projektu som sa rozhodol ísť opätovne do školy a študovať a pedagogický smer. Ďačím tomuto projektu naozaj za veľa, aj napriek tomu, že to bol rok, ktorý bol pre mňa naozaj náročný, bol to rok, ktorý bol pre mňa naozaj aj krásny. Okrem toho, čo všetko mi tento projekt dal, sú aj veci, o ktoré som prišiel. A takou najvýraznejšou je v podstate strach. Bol to asi mesiac, keď som mal cestovať na on-arrival training a ja som sa stratil. Stratil som sa v hlavnom meste, nevedel som, kde som, nevedel som, kadiaľ mám ísť. Môj telefón sa pomaly vybíjal a potreboval som sa dostať za pol hodinu na autobusovú stanicu a chytiť posledný autobus na ostrov. Bol to krásny čas, bol to náročný, ale vtedy sa už nebojím. Nebojím sa stratiť, pretože vďaka ľuďom, vďaka tomu, že som sa opýtal, som sa našiel. Vyšiel som zo svojej komfortnej zóny a za to vďačím tomuto projektu. Zmena postoja je významná vec, ktorú v živote človeka ovplyvňuje množstvo faktorov. Podľa našich zistení je jedným z nich aj program Erasmus+. Jedným z jeho významných prvkov je interkultúrne učenie sa, čiže inými slovami osobnostný rast človeka, ktorý si mohol na vlastnej koži vyskúšať spoluprácu s ľuďmi z iných kultúr. A práve veta "dokážem vo väčšej miere oceniť hodnotu kultúrnej rozmanitosti" bola účastníkmi najčastejšie uvádzanou zmenou, ktorá nastala v oblasti postojov. Označili ju ako pravdivú,
63% účastníkov. Pozrime sa aj na to, ktoré hodnoty sa stali pre účastníkov vďaka projektu o čosi dôležitejšie. Nejakú zmenu zaznamenalo 35 až 60% účastníkov, pričom takmer vždy išlo o taký posun, na základe ktorého začali vnímať jednotlivé hodnoty ako dôležitejšie. Z grafu vidíme, že na prvých dvoch miestach sa ocitli celkom jednoznačne sebarealizácia a tolerancia. Naopak, na posledných miestach vidíme nenásilie a spravodlivosť. Pre približne 40% účastníkov nebol projekt prvou skúsenosťou s programom, naopak, a celkom logicky pre 60% išlo prvú takúto skúsenosť. Zaujímavým zistením je, že čím majú za sebou účastníci viac projektov, tým avizujú väčšie zmeny vo svojich vedomostiach, zručnostiach či postojoch. Jedným z príkladov je otázka, či sa cítia byť respondenti vďaka účasti na projekte aktívnejšími občanmi. Pri nováčikoch vyjadrilo rozhodný súhlas s týmto tvrdením len niečo cez 20% opýtaných. Pri tých, ktorí sa už zúčastnili v minulosti aspoň 4 projektov, to bol takmer dvojnásobok. Jednou z hlavných priorít programu je inklúzia a zapojenie mladých ľudí s nedostatkom príležitosti do projektov. Ide o dlhodobú výzvu, keďže do programu sa prirodzene zapájajú predovšetkým aktívni a vzdelaní mladí ľudia, ktorí majú nie málo, ale naopak nadpriemerne veľa príležitostí. Vieme to aj z profilu priemerného účastníka, ktorým je mladá vysokoškoláčka pochádzajúca z väčšieho mesta a z ekonomicky dobre zabezpečeného prostredia. Keď sme sa účastníkov priamo opýtali, akým konkrétnym prekážkam musia čeliť vo svojom živote, väčšina z nich uviedla nedostatok peňazí. To je samozrejme hlavne pri mladých ľuďoch bežný jav, ktorý je však veľmi často spojený skôr s tým, že mladý človek ešte nezarába peniaze, ako s chudobným prostredím. Zistili sme, že účastníci s telesným postihnutím tvorili len necelé percento účastníkov a ako mladého človeka so znevýhodnením samo seba označili menej ako 3%. Zdravím všetkých, volám sa Marcel Karvaj a zúčastnil som sa projektu Inklúzia a minimálna kvalita života mladých ľudí na Slovensku, ktorý organizovala nezisková organizácia EDUMA. Každopádne som sa do znevýhodňujúceho prostredia narodil. Vyrastal som v generačnej chudobe a vyrastal som v rómskej komunite. Boli to vlastne, niekto by povedal, že rómske geto. Boli to sociálne byty, ktoré boli v oblasti ako keby už na hranici, na okraj mesta. Určite mi to dalo, ma to posilnilo v mojej viere, že to bude lepšie pre ľudí, či už z generačnej chudoby, alebo pre ľudí, ktorí trpia rôznymi formami diskriminácie, či už rasizmom, alebo homofóbiou, alebo sú nejakým iným spôsobom marginalizovaní. Takže posilnilo ma to v tejto nádeji, alebo som ju naozaj strácal. A takisto mi to dalo taký ako keby súbor nástrojov, taký balíček, vďaka ktorému som sa vedel sám aktivovať a sám som vedel, že môžem prispieť k pozitívnej zmene, lebo som videl, že sa to naozaj dá, že sú ľudia, ktorí chcú počúvať. A môj život sa vlastne od toho projektu dosť zásadne zmenil. A o čom svedčí možno aj to, že nedávno som sám napísal projekt dobrovoľnícky, ktorý má takou štipkou prispieť takisto k tejto pozitívnej zmene. Účastníci projektov by mali dostať po ich skončení osvedčenie, ktoré hovorí o tom, že sa zúčastnili konkrétneho projektu
a čo sa na ňom naučili. Keď sme sa opýtali skupinových lídrov, či účastníkom takéto osvedčenia naozaj vystavili, prípadne ich v blízkej budúcnosti plánujú vystaviť, 99% z nich uviedlo kladnú odpoveď. Zaujímavé je porovnanie s tým, akú majú skúsenosť samotní účastníci. 77% z nich potvrdilo, že úspas dostali, 7% ho nemá, ale verie, že ho ešte dostanú a 16% ho jednoducho nedostalo. Z tých, ktorí úspas už majú u seba, sa viac ako štvrtina vyjadrila, že ho už reálne využili. Pozreli sme sa aj na to, do akej miery je pre skupiny a organizácie zložité zapojiť sa do programu. Z odpovedí vyplýva, že iba približne 10% opýtaných vníma program ako ťažko dostupný. Či už ide o získanie informácií o programe, ich zrozumiteľnosť, celkové nastavenie grantovej schémy, či finančné kritériá, prakticky pri všetkých týchto položkách bol kritický iba každý 10. opýtaný. Administráciu projektov vnímajú projektoví lídri výrazne kritickejšie. Napríklad napísanie žiadosti o finančný príspevok bolo jednoduché podľa 60% vedúcich skupín, naopak 40% vnímalo tento proces ako náročný. Približne tretina opýtaných vnímala kriticky aj proces predkladania žiadosti či vypracovanie záverečnej správy. A ako hodnotili vedúci skupín prínos programu pre ich organizáciu? Najviac, až 62% z nich ocenilo, že získali nové kontakty a nadviazali nové partnerstvá. Lídri často hovorili aj o väčšej schopnosti členov organizácie oceniť kultúrnu rozmanitosť, či o nadobudnutej zručnosti odovzdávať si poznatky a vedomosti. Ahojte, moje meno je Jakub a pozdravujem vás z našej organizácie Change Yourself. Naše občianske združenie za posledných 5 rokov zrealizovalo spolu 8 projektov cez program Erasmus+. 3 z nich boli tréningové kurzy pre pracovníkov s mládežou a 5 bolo mládežníckých výmien. Predtým, než sa nám podarilo zrealizovať náš prvý projekt cez program Erasmus+, sme boli neorganizovaná skupina mládeže. To znamená, že sme sa stretávali náhodne po parkoch, kaviarniach, na bytoch. Dnes mám ale tú čest vás pozdravovať z nášho vlastného priestoru, z našej vlastnej kancelárie. Tento priestor nám umožňuje stretávať sa a pracovať na našich aktivitách, na našej vízii. Taktiež máme množstvo skúseností a zážitkov z realizovania vzdelávacích aktivít pre mládež, ktoré nám pomáhajú realizovať lepšie a kvalitnejšie aktivity. Taktiež máme množstvo zahraničných partnerov, množstvo spoľahlivých zahraničných partnerov, s ktorými spolupracujeme na našich medzinárodných projektoch. A práve táto medzinárodná spolupráca je jeden z kľúčových aspektov programu Erasmus+. Hlavne máme ale desiatky účastníkov našich aktivít. Tieto desiatky mladých ľudí mali možnosť získať vedomosti, zručnosti, hodnoty, ktoré im pomáhajú zlepšiť tento svet. Podľa nás najväčším prínosom programu Erasmus+, je práve tá príležitosť, ktorú poskytuje. Program Erasmus+, poskytuje príležitosť pre realizáciu medzinárodných vzdelávacích aktivít pre mládež. Program Erasmus+, poskytuje nielen financie, ale taktiež aj podporu a priestor pre realizáciu vašej vízie. Ak sa teda rozhodnete zapojiť do programu Erasmus+, máte skvelú príležitosť rozvíjať nielen vašu organizáciu, ale hlavne mladých ľudí, s ktorými pracujete, ktorí potom možno zmenia svet. Na záver už iba dve čísla. 79% účastníkov by rozhodne odporúčilo iným mladým ľuďom, aby sa zúčastnili podobného projektu. 20% účastníkov si myslí, že účasť na projekte na nich nemala žiadny vplyv. Ostatní si myslia opak.
To je všetko. Ďakujem za pozornosť. Majte sa.